Zdravíčko všetci, zdraví vás Tommy Man a vlastne pri šiestom parte Battlefield 4, v ktorom si teda najskôr ukážeme niečo z tých drogových bábok, čo sme si neukázali v predošlom videu. Potom si pôjdem opäť zmeniť skin na taký pre mňa dosť významný. No a nakoniec sa pokúsim spraviť diplom na organizáciu, pretože áno, ako som už spomínal v predošlých videách, tak nakoniec si tú organizáciu teda predsa len vytvorím, aj keď nebudem dosť pravdepodobne asi len ja, ale tak to mi absolútne nevadí, lebo ja som tak či tak není absolútne skoro aktívny na tomto serveri. No takže, čo sa tých drogových válok teda týka, tak sme si v minulom videu okrem iného neukázali zaútočenie na nejaké to iné územko. No, lenže, od natočenia 5. partu, teda predošlého, sa stalo niekoľko vecí. Ja som totiž to po videu sa pokúsil predsa len zaútočiť, už sa mi to dalo. Len som, ako som si aj myslel, dosť zariskoval pri tom. A tým pádom som asi aj vďaka tomu o to územko prišiel. A prišiel som o ňo hlavne aj kvôli tomu, že som bol proste neaktívny. Minimálne týždeň v kúse, neviem či nie aj dva, takže to som dosť pohnojil, no a neviem či toto není náhodou to územko, čo sme mali predtým. Toto je to územko, mám taký pocit. No ale teraz mám teda toto územko, som si kúpil ešte asi pred týždňom, od tej som tu zase nebol, ale tak stále nám drží. Máme stále plný počet dealerov. No a ja som sa teda rozhodol v tomto videu zaútočiť na tohto typka Charidon. Neviem o tom, že by nejako hrával. A keď stlačíte tab na mape, tak takto to prepne a zase naspäť, tak to je zaujímavé, to som aj nevedel. Dobre, takže zaútočíme proste asi na tohto typka, tam by asi nemalo nič hroziť, pokiaľ si tam neprepošle odtiaľto dealerov. A aha, začiť drogovú válku na naše územie som musel kliknúť, alebo teda stlačiť space. Vyberte drogové územie, ktoré chcete začiť drogovú válku. Toto. No a už sa to vlastne začalo. Drogová válka bude trvať 6 hodín a pokud porazíte soupeže, získate drogové územie. Takže to zase asi tým pádom v ďalšom parte sa dozviete, či sa nám to podarilo zabrať. Aj keď teda mám to už len na 5 dní, tú drogovú základnu. Takže neviem čo spraviť. Predĺžil som si dom medzičasom. Ten budem mať ešte na 23 dní, ešte plánujem natočiť heist. Dúfam, že mi to už konečne vyjde na budúce, pretože stále tak nejak nemám moc s kým ho natočiť. No a vlastne ten heist sa tak trošku spája s tým našim novým, no minimálne pre mňa staronovým skinom, pre ktorý si teraz idem. Pretože jeden z najnovších heistov, dá sa povedať, alebo teda no, novších, na S1 som spravil s jedným hráčom nedávno. No a tam som sa dozvedel, že nám to dá skin, ktorý som si kúpil ako úplne prvý na Battlefieldsku. Takže to bude mega nostalgická chvíľka teraz pre mňa. Vtedy som ešte aj nenatáčal z Battlefieldska, ale mohli ste ma vidieť s týmto skinom na videu od Mahabo Production. Storno. Tam som bol v tú Wi-Fi dokonca, to bola mega veľká chvíľa pre mňa, niečo neskutočné. Vyskytnúť sa u youtubera a dokonca hneď v tag Wi-Fi, to bolo pre mňa brutálna vec vtedy. No a vlastne tento skin si kúpime v obchode Victim a bude sa jednať o Elvisa. Lenže sú tu hneď traja Elvisovia, je tu vlastne takýto modrý za 49 300 približne tuším. Potom je tu takýto, čo je vlastne čierny, obidvaja majú okuliare. Akože aj tí sa mi dosť páčia, ten teda 54 000. Ale ja si idem zaspomínať na nostalgiu, takže bielý Elvis bez okuliareov 56 448, takže ten je niekto dokonca najdrahší, to som nečakal. Achievement 5000, super, dostali sme achievement dokonca. Kúpiť si skin vo Victime, typujem. A dostali sme zisk z drogových území, 7500 plus 40 TP. No a čumte na to. Jako pre vás to asi není nejaké extra, ale pre mňa kámo. Mega nostalgia. Konec koncov, Vianoce nám skončili, takže santovský skin som mohol proste už vymeniť. Predsa len za chvíľu február. No moment, kedy vidiam toto video, tak bude už určite február. A teraz už šoféruje s dvoma rukami, vtedy šoféroval ešte s jednou. Tak to asi zmenili. Teraz sa ideme vrhnúť už asi na ten diplom.
popravde ja som už aj zabudol, jak sa ten diplom volá, takže dúfam, že to tak nejak trafím. No a potom príde ďalšia obťažná časť celkom, a to otázky. Budeme musieť úspešne splniť test. Inak keď sme ešte pri tom skine, tak vtedy som sa ešte volal len Tommy 88. Na Tommy Mastera som sa premenoval, až keď už som nejakú dobu mal Pixmoka, to som si zakúpil už za tokeny, no vtedy ešte za CZ-kačka. Vlastne hneď po tomto skine tuším. Pred týmto skinom som mal iba ten začiatočný, čo som dostal, toho s tou modrou košielkou po tmavšej pleti. Každopádne, my už sa dostávame na miesto Glass Venturas, čo sa volá vlastne, Green Glass College, na túto univerzitu akoby. No, už som sa bál, že tam ten checkpoint není, že na E4, ale to musí tu byť, čak aj tu sú organizácie. Takže vstúpime do červeného checkpointu. No a teraz, ktorý to je diplom? Dobre, spýtal som sa v čete, chvíľku to trvalo, už som si aj pozeral, že to moje video som už aj išiel hľadať, že aký to bol diplom. Ale našťastie mi nakoniec poradil medvec, že korupce, takže by to malo byť ono. Dúfajme, 60 000 stojí teda ten diplom. Takže poďme na to, kolik maximálne členov môže byť v organizácii. 31. Akcie koľka spoločnosti môžete kúpiť na akciovej burze Bausak? Tak to netuším, kámo. Akcie idú úplne mimo mňa. Neviem, či nie náhodou len 10 alebo 20. Kúsim 20. V jakém meste sa nachádza garáž na import vozidel? Los Santos, jasné. V jakým vozidlem sa jede závod Vinewood? Mne sa zdá, že LG. Dúfam. K čemu slúži data centra? Ťažba kryptomien. Ktoré vylepšenie pro rybaženie nemôžete zakúpiť? Rybářský nôž? Počkať, ja neviem. Ono sa to tam asi pridalo. Chladiaci veľký bod by sa mal dať. Rybársky nôž, hlásič zátahu. Hlásič zátahu viem, že je na 5M. Dám rybársky nôž. V jakém meste nájdete záskovou kanceláž? Blueberry, podľa mňa. Či Montgomery? Ja aj tuším, že Montgomery. Myslím, že Montgomery. Kolik je San Andreas židičských škôl? No jeden je normálne na auto, San Fiere. U vás Venturas je na motorky. V Bayside je na lode. Na pužnom letisku je na lietadlá, takže by 4. Neviem o žiadnej ďalšej. No, dám asi 4. Na aký hudobný nástroj môžete hrať? Fúha, toto som už aj zabudol. Pamätám si, že táto otázka bývala, ale... Mne sa čosi marí, že elektrická kytara to není, ale ja ju asi dám, lebo... ja ju dám. Kolik čísel je potreba uhodnúť pro hacknutí imobilizeru ve vozidle 4? Jak sa menuje most spojujúci San Fierro a Bayside? Kokos, ja som zabudol aj takúto vec. Buď Kincaid, Garver, alebo Gant. Gant Bridge niekde určite je. Kokos, a máme 20 otázok. Skúsim ten Gant. Jakú odmenu získate, pokud často hrajete v kasínu? Hotelový pokoj? Jop. Kolik aut môžete uskladniť v autodielne? Najviac 6. Raz, 2, 3, 4, no 6. Jak sa menuje poisťovná, poisťujúci vozidla, Mors Portual, ve ktorej nemocnici sa lečí drogová závislosť? Čo to aj je? To aj neviem, že existuje, lebo ja skoro vôbec. 0,0,01. Použijem sem tam tie one. Drogísky, takže či kokos, ja neviem. Ja by som typol Kanty. Z kovíka surovín sa váži metamfetamín 4. Koho si môžu najmout kongresmani? Bodyguard? No. Ve ktorém z týchto miest není policejní stanice? Montgomery. Podľa mňa. Kolik je celkem vlakových zastavek v San Andreas? Ty kokos, to sa ma nepýtaj takéto. Los Santos sú 2, San Fierro 1, Las Venturas 2, takže by 5? Asi 5. Kolik limuzín môžu maximálne kongresmani zakoupiť? Nemám šajnu. 3 alebo 4. Tam 3. 80%! What? Tak to som nečakal ani náhodou. Správnych odpovedí 16, nesprávnych 4. No a museli sme mať, sa mi zdá, že minimálne 70, takže luxus. Úspešným zložením tejto skúšky ste získali univerzitný diplom z korupce. Tento diplom vám odemknú bonus, môžete sa zapsať do voleb do kongresu. Jaj, počkaj, ja neviem, či náhodou netreba vyhrať ešte voľby, aby sme tú organizáciu vytvorili. Kámo, to mi nehovor. Ja už aj neviem, jak sa robila tá organizácia, založí organizáciu 5 miliónov.
Založenie organizácie potrebujete najmenej level 25, to si robíš srandu. Ja som level 18. Kokos, ja normálne z toho chutí počkať tých 6 hodín a že potom rovno dotočím aj ako dopadli tie války a do tedy pozískavať ešte tie levely. Nemám to rád, keď to musím rozdeliť to video, natáčanie, teda videa, ale asi to tak normálne urobím. Kokos, toto som normálne netušil, lebo ja som proste na BTVS-ku aj z jednotke hrával noc aj deň a tam už som level, kokos, už aj neviem koľko a dáže aj 160, neviem koľko presne. Každopádne kúpil som si aj premko, už aj na E4. Mám ho do 10.2. Takže tie boosty by som si mohol dať teoreticky už aj na... Ja vám to ukážem, keď som vám to neukázal v minulom videu. Na tie drogové balky. No, drogové prepadení. Takže tuto máme bonus 50% na peníze a DP za drogové prepadení. To je až na 3 hodiny, takže to je super. No a strašne veľa tých boostov vzniklo. Takže prešiel týždeň, dámy a páni. Nešlo to až tak rýchlo, jak som si myslel. Absolutne vôbec. Trvalo mi to nakoniec 5 dní, kým som tie XP-čka nahrabal na tú 25-ku. Ako keby úplne, že silom mocou chcem a zavysvačím pri tom non-stop. A hlavne keby sa mi teda dalo, by som to dal isto skôr o dosť, ale okolnosti neboli až také pohode, ale však akože dalo som to nakoniec, je hlavné. A vlastne S, statistiky, level 25, vidíte. Zistil som, že najlepšie XP-čka je získavať, keď okrádate NPC-čka asi. Lebo ako za každé jedno okradnutie jednej veci je s XP boostom 20 XP, alebo neviem, či je 25. A keď je tých NPC-čok pri sebe hneď niekoľko a každé jedno NPC-čko okradnete 2-3 krát. Tak je akože paráda a luxus. Som vlastne okradal aj tie kreditné karty, som to skúšal, tak nejak premiérovo celkom. Nikdy som to nejako nerobil, že som to zadával do tých bankomatov. Voľakej sa mi stávalo, že každá jedna bola zablokovaná a teraz som na nej zarobil tý kokos. Aj 100 tisíce, si trúfne povedať, takže rozhodne to vyskúšajte. No ale každopádne, ja len dúfam, že už sa na teda vďaka tomu bude dať založiť tá organizácia. Že nebudem musieť byť ešte v kongrese, lebo niečo sa mi marí. Takže N, organizácie, za 5 miliónov založiť organizácii. Potrebujete univerzitný diplom z kapitalistického vykořisťovania. To si robíš srandu, kámo. Nie je zle. Zasa musíme trepať do ozven tu raz. Ale každopádne som zistil, že tento skin toho Elvisa, že len v niektorých vozidlách má, alebo teda, že šoféruje jednou rukou. Vidíte teraz, toto som myslel, jednou rukou šoféruje teraz. No a v niektorých šoféruje dvoma. Ale ako nepamätal si, že by som niekedy šoféroval dvoma, keď som ho mával na začiatku. To len taká nepodstatná vzúka, dá sa povedať. No a teraz strich zase k tej univerzite. Inak čo sa tých XP-čok týka, tak teraz hlavne aj vďaka tomu, že boli bonusy, tak aj v gengu to bolo dosť luxusné. Tam 400 XP ste dostali za každé územko, aj s boostom. Takže to bola paráda. No a vykradanie kontajnerov v Sanfiere, v Ocean Docks, tam kde ich je plné množstvo, tak to už len za jedno kolečko takéhoto vykradania zarobíte okolo možno aj 3000 XP. 2500 tuším tak nejak. Takže to sa tiež dozoplatí. No a určite aj job autobusára mi napadol, len ten, k tomu som sa nakoniec aj nedostal. Ale to som robieval celkom dosť často predtým, takže si myslím, že asi určite tiež. No takže nejaké to vykořisťovanie to bolo, že? Toto kapitalistické vykořisťovanie 60 000. Kolik celkem typu brokovnic môžete zakúpiť v Emunation? 3? Vyzerá, že 3. V jakém rozmedzi sa bežne pohybujú ceny akcií? Akcie idú úplne mimo mňa. Ale povedal by som, že 1 až 10 tisíc. Asi. Kolik barev kostek je v arkádovej hre Kvabet? Zelená, žltá, červená, modrá, oranžová, ružová. Asi 6. Co neovlivňuje lojalitu drogového území? To je celkom aktuálna téma, keďže len minulý part bol drogových válek. Ja by som povedal, že kvalita prodávaných drog. Akcie koľka spoločnosti môžete kúpiť na akciovej burze Pausak? Tak toto netuším, kámo. Mne sa furt čosi marí, že to bolo dosť nízke číslo. Vlákalo by ma aj tých 60. No a skúsim 20, neviem. Jakú odmenu získate, pokud často hrajete v kasínu? Hotelový pokoj. Koľko hviezdiček získate za ukradení zboží v obchode 24/7? Nie náhodou len jednu? Alebo dve.
kokos, možno aj dve. Ja nevykrádam vôbec, takže dám jednu asi, ale možno dve, no. Ktorou z týchto zbraní nemôžu kongresmani zakúpiť pro polícii? Ja som bol raz kongresman, ale nejako som to nevyužíval tú pozíciu popravde. Kokos, netuším, nepamätám si. Mne sa čosi marí, že ostrovačka tam bola. SMGčko podľa mňa tiež, M4 sa mi tiež marí a Brokovnica akože... Ako tu si nejako nespomínam, ale zas tá by tam nebola. Podľa mňa jedna z týchto dvoch asi. M4 by bola taká dosť dobrá, takže... no. Jakou barvu používa Epsilon program? Modrá. Kolik hladu ubere salátové menu? 0. Počkaj, čo? Kolik hladu ubere? Jak ubere? By som dal, že 0 proste. Jak sa menuje značka šampanského? Už nemám moc času. Ty kokos, neviem, toto. V jaké dodávce môžete spustiť Joe Piče, Barguary Boxville? Kolik nábojov má v zásobníku bojová brokovnice 8? Ktoré zboží nemôžete nájsť ve sklepných kojích? Ty kokos, kámo. Tam som tiež dosť dávno nebol. By som dal, že zlaté cihly asi, neviem. Kolik čísel je potreba uhodnúť pro hacknutí imobilizérové vozidla 4? Jaká z týchto policajných hodností je nejvyšší? Seržant, poručík, detektív, kapitán. To tiež nebývam. Policajt nikdy skoro vôbec. Ale tam asi kapitán sa mi čosi marí. Ktoré z týchto rady hraje country hudbu? Carous. Z kolika surovín sa varí metamfetami 4? Ktoré je však pre rýba, že nemôžete zakopiť. Núž? Jaké Los Santos. 85%, kámo, ja som to zazdal, mne prišlo, že polovicu som mal zvoj určite, ty kokos. Prísam bol úspešným zvolením. Dobre, môžem založiť organizácii. Neverím. Jop, som CEO, konečne. Nie ste CEO, neznáma organizácie. Dobre, môžem najmúť, čo? Čo môžem najmúť? Organizácie? Najmúť členy, aha. Akože teraz je tu málo hráčov, ale... Cez víkend sa pokúsim niekoho zohnať. Možno sa mi to podarí. Kokos už na S1 to bolo mega hard. Je to ešte na S4 zohnať nejakých tých členov. Idem si rýchlo zakúpiť kanceláriu. K12 do Los Santos. Tá si myslím, že mi bude bohate stačiť zatiaľ. Ideme si rýchlo nejaké základy tam povybavovať a môžeme ukončiť. Dobre, takže blížime sa ku K12. Ja som dúfal, že sa mi tá organizácia bude dať už na začiatku založiť po tej pauze, ale tak museli sme ešte ten diplomy spraviť, takže 384 tisíc, pohodička, máme to kúpené, podľa mňa na 30 dní by to malo byť nakúpené, no jasné, že tu máme zápisník. Dobre, to sme si zakladali vlastne už na S1, už som o tom video raz natáčal, takže keby ste ho náhodou nevideli, tak vám ho určite odporúčam. No tu si môžeme vybrať, čo si chceme zakúpiť, niektoré joby sú vlastnejšie, niektoré drahšie, najlepší býva pasák, popeláš jednoznačne. A na S1, keď je dosť hráčov, tak aj hotdog, zbrzlinár a prekupník zbraní. To sú moje úplne najúbenejšie joby, tu máte úplne najrychlejšie vybavené. A potom ešte aj pošťak sa dá, pokiaľ mi to hodí, že na policajnú stanicu môžem zaniesť zboží, keď je nelegálne. Potom možno ešte odťahovka a ukvízeč sem tam, keď už je fakt, že zle. Na S1 som v najlepšej organizácii Dragons, tam býva dosť častokrát aj problém nejaký taký dobrý jobík vychytať, väčšina z nich je zabraná. Takže to bude výhoda tuto, kupujem rozhodne pasáka. Jej, počkaj, ja si môžem ešte premenovať, dá sa to tu? Dobre, nakúpim svačinky, ale niekde by sa malo dať ešte premenovať organizácia, není to v náhodu v Interactionom? Název organizácie, aha, tak čo si dáme? Aha, ja viem, čo som chcel dať. Tommy Man Army. Alebo Tommy Man's Army. Dobre, skúsim takto. Takže nemôže to obsahovať nepovolené znaky, tak trošku som si to aj myslel. Dobre. Ideme von, ideme donútra a už by to malo byť aj na cedulke. Tommy Man Army, OK, je to tam. No, kúpim pasáka za 800 tisíc. Počkaj, jak sa, že sa to aj kúpilo? No, dobre, a popeláža. Aha, 5 CO jobov musím dať najskôr, jasné, spomínal si. Dobre, tak spravíme ešte rýchly CO jobík prvý, historicky na E4 za našu organizáciu. No a pokiaľ náhodou ešte nemáte organizáciu na E4, alebo dokonca nehráte na E4 a chceli by ste začať, tak určite viete, do akej organizácie budete chcieť ísť. Jej, počkajte, ja si ešte zmením farby, toto je hnus. Ja super zabudol na farby. Takže zrušiť misii. Kokos, kde si zmeníme farby? Chce byť tiež tuto? Tu som asi tiež, no.
Nastavenie vozidel, barva vozidel, speciálny barva 1. Ty kokos, ja strašne dlho rozmýšľam vždycky nad tými farbami. Chcelo by to nejakú takú, akú som nikdy nemal. Ja teraz rozmýšľam, že jak to je s tými farbami. Na niektorých vozidlách tuším vyčnieva barva 2. Mám taký pocit. Skúsim dať kombináciu, že táto a barva 2. Počkať, organizácie. Barva vozidel. Skúsim dať druhú túto. A organizácie CO vozidla. Počkaj, ešte tuto bolo čosi. Barva textu. Speciálne to dám, ty kokos, akú. Skúsim takúto a vylepšenie vozidel 3 milióny. Určite chceme všetko, nitro, prko, všetko. A CO vozidla. Aha, to si môžeme len privolávať. CO výzvy. No, CO výzvy som mal už tiež splnené v tej starej organizácii, na IS jednotke, len bohužiaľ zanikla. Alebo teda, no, ja som ju rozpustil vlastne. Lebo som si myslel, že nebudem mať toľko času na samku a akože ani som nemal. A bolo mi tak ľúto, no, že chátrala tá organizácia, nechával som v štychu členov, keď teda väčšina bola neaktívnych, ale... No, takže vyzerá to dosť v pohode, to sa mi to ľúbi. Počkať, čo to je vlastne za farbu, že by 194? Počkať. Karinfo. Barva 194-231, hej. Dobre. A sedačky sú 231, môže byť. Som spokojný celkom. Takže ako som spomínal, určite pokiaľ nemáte organizáciu a chceli by ste, tak tuto budete mať rozhodne dvere otvorené. Pokúsim sa tu dať 100% bonusy pre členov. Na IS jednotke som bol v tomto celkom skúpy, ale tuto nemám absolútny najmenší problém to spraviť. Na IS jednotke som dal tuším 95, na začiatku 90, či ako. Potom si môžete všimnúť, že máme FT vozidla, najlepšie CO joby zatiaľ sa tam pokúsim dať podávať a skúsime ho švihnúť lopatou. Počkaj, funguje to vôbec? Kokos, však to musím ísť pred neho, alebo ja neviem, však to mi ujde vždycky. Dobre, funguje to. Tak toto som historicky prvýkrát v živote spravil. Dobre dámy a páni, tak tým pádom toto je úplne všetko, čo som chcel z tomto videu vybaviť. A ďakujem, že sa dopozerali až do konca. Ste som už aj pomaly pozabúdal, čo všetko som v tej prvej polovici videa povyprával, ale... A dám som dopovedal všetko, čo som chcel. No a pokiaľ sa vám videjko páčilo, určite vám budem vďačný za akýkoľvek zanechaný. Či už lajčík, odberík, kliknutie na zvonček, alebo ideálne zazdieľanie tohto videjka. No a vidíme sa teda niekedy na budúce. Čaute.